som povedal, to sa meké pre mňa na Vianoce. Kurva, už aj tie dožrali. Nič, ani 400 kur, nech nekúpim, nič, všetko prejebem. Boha, ešte aj tie peperonky meké zožrali. A to mi starý dal na Vianoce pre mňa, že sa to meké. A kurva, to sa nebála otvoriť. A Henžo mi to dal na sviatky, to sa meké dvojročné peperonky. Meké, pozrieť, to ti zožrali. A jebe ja vášho Boha vyjeba. No teda, toto čo je za kurvu skurven. A povedal som jej, to mi Henžo dal na sviatky, že to sa meké peperonky. Kurva, ti dožrala tá kurva vyjebaná. A jebe ja tvoju kurvu špinavú cigánsku najebanú. No tak ja tu už nemám čo ani robiť. To ti z papule ti zožerú všetko. A povedal som jej to, ja si na sviatky to mi dal Henžo peperonky. Meké, to sa dvojročné. Pozri sa, tá pažravá piča ich dožrala zase. Jebenia vášho Boha. Ani 400 korún, ani... No čo ste ju za bandu vyjebanú, skurvenú, čo z hinty robí? No to není možné toto. Ešte aj tie peperonky mi zožrali. No teda, toto je banda vyjebaná tuto, v tomto dome. Žralúci skurvení vyjebaní. A to Henžo má dvojročné peperonky, za to mi dal, že sa meké. Pozri, už ti ich zožrali. A kedy to žrali? Potajme, keď to ja nie je doma. Toto, čo je za zákernú, čo nedopraje druhému ani kokot. A som povedal, to sa pre mňa peperonky, meké, dvojročné. Pozriate ti to. Neexistuje. Ja ti dám 400 korún. Ty kurva, ty špina. Boha, ešte aj tie moje peperonky ti dožral. No to je kurva vyjebaná. A to boli dvojročné a meké, Henžo mi povedal, že akurát pre mňa. Pozriate ti dožrala. No to je špina. Aj s hintým kokot. Ja ti poviem, kokot vyjebaný! Žraloci vyjebaní! Celý byt zožerú! Teda, toto je banda vyjebaná. Kurva, čo som ja im podáváral, pohárov. A ešte ti aj to zožerú, čo mi volá kto dá. Aj to ti zožrali. Ešte aj to ti zožrali. Boha, 80 pohárov som im podáváral, zaváraním. A ja dostanem, aj ten ti zožerú. To mi zožerala. No ale že hintu peperonku mi zožerala. No teda, to je uhánska kurva vie. A to mi Henžo dal, že prem to je dvojročná meká peperonka. Pozri, aj tu zožerala. No dobre. Odo mňa nedostane ani korunu, ani šunku nekúpim, ani kokot. Nič. Ja poviem Henžovi a hotovo.